Rozprávka. Škaredé káčatko. V tomto príbehu sa dozviete, čo sa stalo na farme, kto sa vyliahol mame kačke a ako to všetko dopadlo. Pod rozkošným vysokým stromom, neďaleko plota, sa začalo ozývať prvé praskanie z hniezda. Kačacia mama s radosťou sledovala, ako sa jej vyliahli 4 roztomilé, žltučké káčatká. Ale jedno vajíčko, najväčšie zo všetkých, stále tvrdohlavo odmietalo prasknúť. A prásk. Ozvalo sa hlasné puknutie a bolo to tu. Vajíčko sa jemne otvorilo a niečo sa v ňom začalo hýbať. Kuk, spod škrupinky sa objavilo ďalšie káčatko, ale toto vyzeralo naozaj zvláštne. Čas ubiehal a naše čudné káčatko sa naozaj vôbec nezmenilo. Na dvore blízko neho sa mu všetky zvieratká smiali a začali ho nazývať škaredé káčatko.